z vašej obľúbenej hudby aj tanečnej hudby. Check it out. Fun Radio. Café del Fun. Internetové rádio s tou najlepšou house music. House music. Ladies and gentlemen. Vocal house, funky house, tribal, latino, jazzy, groovy. Najštýlovejšiu house party môžete počúvať iba na www.fanradio.sk. Viac house music, viac Café del Fun.